Ahoj, zdravím vás u prvního dílu podcastového seriálu, ve kterém se zaměříme na Severoatlantickou alianci. V tomto díle rozebereme samotný vznik NATO. Vrátíme se proto do minulosti, a to až do doby po druhé světové válce. Proč vlastně NATO vzniklo, už vysvětlil youtuber Lukefri ve krátkém videu. My se na to ale dnes zaměříme více do hloubky, a to s naším hostem, kterým je generál Pavel Macko. Dobrý den, díky, že jste přišel. Děkuji pěkně za pozvání, dobrý den, prajem. Generál Pavel Macko je expert na obranu a bezpečnost s 35-letou praxí. Byl nejvýš postaveným Slovákem ve strukturách NATO a mimo jiné byl nasazený v operaci ISAF v Afghánistánu, kde vedl celý mezinárodní štáb. Hned na úvod by mě, pane generále, zajímalo, jaké to vlastně bylo vést ten celý mezinárodní štáb, jak velkou sílu to mělo. Tak je to velká zodpovědnost v prvom rade. Já jsem strávil v alianci v strukturách celkom 7 rokov. Začínal jsem v Heidelbergu, byl jsem potom velitelem jedné zložky sil reakce NATO. Vedel jsem na Kapverských ostrovoch spojeneckým silám a vlastně jako vrchol této části mojho angažma v NATO přišla úloha viesť mezinárodní operační štáb v Kábule. A vlastně znamenalo to koordinovat operace 50 000 spojeneckých vojáků, k tomu operácie v rámci trvalej slobody, čo bolo pod americkým velením, protiteroristická operácia, no a k tomu samozrejme koordinácia operácií s afgánskymi bezpečnostnými zložkami. Ťažké je to v tom, že vlastne máte tam 39 krajín, majú síce spoločnú misiu, majú rôzne vybavenie, tam sa vlastne koncentruje tá energia a sila aliancie, na druhej strane musíte sa prispôsobiť aj tomu prostrediu, ktoré je v tej krajine úplne iné, než my poznáme v Európe. Poďme sa zaměřit na samotný vznik Severoatlantické aliance. Kdy a proč tedy NATO vzniklo? Tak oficiálne NATO vzniklo podpisom Severoatlantickej zmluvy 4. apríla 1949 vo Washingtone, ale tomu aj predchádzali nejaké udalosti. Najprv bola taká menšia dohoda v rámci západnej Európy, ale tam neboli Spojené štáty ani Kanada. Západoeurópania sa postupne snažili získať do takéhoto spoločenstva pre kolektívnu obranu. To znamená, že útok na jednu krajinu sa považuje za útok na všetkých a spoločne sa bránia. Tak snažili sa získať do toho aj Spojené štáty a nakoniec sa toto podarilo a vlastne celá tá príčina bola, že v tej dobe už bežala studená vojna. Sovietský zväz po vyhratej druhej svetovej vojne bol veľmi dominantný na európskom kontinente. Za to krátke obdobie od roku 45 do roku 49 sa mu podarilo inštalovať komunistické, proruské alebo prosovietské režimy v celej svojej zóne alebo sfére vplyvu, lenže medzi tým bežali ešte aj rôzne pokusy o inštaláciu komunizmu alebo komunistických režimov aj v krajinách ako Taliansko, Grécko, Turecko a tým pádom západné krajiny sa veľmi báli dvoch vecí. Jednak, že Sovietský zväz, ktorý mal po druhej svetovej vojne stále veľkú armádu a nedemobilizoval, on si ju nechal stále v takej veľkej sile a bola až v Nemecku, že by sa mohol rozhodnúť pokračovať ďalej a nastoliť ten komunizmus aj vo zvyšku Európy. A takisto sa báli samozrejme aj ako keby znovu vyzbrojenia Nemecka, lebo predsa len to Nemecko bolo aktérom v dvoch svetových vojnách. Takže toto boli všetko také hlavné motívy, prečo sa dali tie krajiny dokopy. Reálne sú to vlastne tri také motívy. Prvý je spoločná obrana proti sovietskej hrozbe, druhá spoločná obrana proti možným nacionalistickým, militaristickým štátom, ako bolo aj nacistické Nemecko, a tretia bližšia spolupráca, integrácia v rámci Európy a toho západného sveta. Tak to byste tedy definoval celý kór té studené války, nebo? Tak studená vojna bola zložitejšia, lebo v podstate začalo to súperením tých dvoch najsilnejších krajín, Spojených štátov a Sovietského zväzu. Sovietský zväz bol veľmi asertívny. On si už v tom predchádzajúcom období počas druhej svetovej vojny a tesne ku koncu vydobil viaceré ústupky západných spojencov, predsa len nie som na tom kontinente. Najväčšiu záťaž vojny, vojna samozrejme prebiehala aj mimo európsky kontinent, prebiehala v Afrike, na Blízkom východe, prebiehala v Pacifiku, no ale Sovietský zväz bol najviac zasiahnutý tou vojnou, vydobil sa na Jalskej konferencii svoju sféru vplyvu, ale slúbil, že po skončení vojny a po
porážke fašizmu ako totalitného štátu, totalitnej ideológie, že dovolí aj v tej svojej sfére vplyvu, že tam dovolí slobodné voľby. No ale prvý príklad bol hneď po druhej svetovej vojne, že vlastne v Polsku, ktoré bolo rozbité na začiatku druhej svetovej vojny spoločným postupom nacistických vojsk a sovietskej červenej armády, tak vlastne inštalovali tam komunistický režim a voľby slobodné sa nestali. V roku 1947, keď už mali byť tie slobodné voľby, tak Stalin pozval nekomunistických politikov, 16 do Moskvy a vlastne tam ich zatkol, zajal a medzi tým poľskí komunisti doma vyhrali voľby. Takže toto bol spôsob, akým Sovieti inštalovali sebe priaznivé režimy a to isté bolo potom v Československu, kde Sovietmi podporovaný prevrat urobili komunisti československí a to bol taký posledný signál už pre tie západné krajiny, ktoré boli veľmi slabé, že potrebujeme sa dať dokopy, lebo tá hrozba z toho Sovietského zväzu, ktorý ju vníma ako ideologický boj a presadenie svojej ideológie a zároveň vytvorenie z Európy niečo ako nárazníkového pásma, že proti tomu sa treba spoločne brániť. No a Spojené štáty samozrejme v tom videli v tej dobe už takisto stúpajúcu asertivitu tých komunistických hnutí v krajinách ako Taliansko, Grécko, Turecko. Prišla tzv. Trumanova doktrína zadržiavania komunizmu a tým sa stretli tie záujmy Európy a Severnej Ameriky a vytvorila sa najprv Severoatlantická zmluva a neskôr sa to premenilo aj na Severoatlantickú organizáciu Severoatlantickej zmluvy, lebo to je oficiálne tá skratka NATO, organizácia Severoatlantickej zmluvy. Řekl byste, že tedy ty státy Evropy po druhé světové válce byly všechny roztříštěné? Tak boli hlavne vyčerpané, lebo tá vojna bola zničujúca a ona postihla všetky krajiny Európy. Tie krajiny mali zdevastovanú ekonomiku, populácia bola značne zredukovaná, infraštruktúra bola rozbitá a naviac tie krajiny nemali veľa peňazí na znovu obnovenie vlastných armád, lebo ich oslobodili Sovieti, Američania, spojenecké vojska, britský expedičný zbor. To boli vojska, ktoré ich oslobodzovali, ale vlastne nejaká veľká holandská, belgická armáda už v tej dobe neexistovali, boli zničené. To znamená, oni keď sa chceli brániť, tak buď by museli investovať obrovské peniaze do znovu vybudovania armády a napriek tomu ten sovietský zväz, ktorý bol kúsok od ich hranic, tak mal nepomerne väčšiu sílu. Takže samostatne sa neboli schopní brániť, preto snažili sa v prvom kole vytvoriť nejakú spoločnú obranu. Úplne prvá bola tzv. Dunkirkská zmluva alebo dohoda medzi Veľkou Britániou alebo Spojeným kráľovstvom a Francúzskom. K tomu potom pristúpili ďalšie tri krajiny Beneluxu, to znamená Holandsko, Belgicko a Luxemburg a dohodli sa, že vytvoria nejaký spoločný obranný pakt. Dokonca tá pôvodná myšlienka bola, lebo teraz sa tak veľa hovorí, že o európskej bezpečnosti a európskej armáde, vtedy sa vlastne predpokladalo, že sa vytvorí spoločná európska armáda. Od tej myšlienky sa neskôr upustilo. No ale aj to bolo stále málo, potrebovali silnejšieho spojenca. V tej dobe Spojené štáty prišli aj s tzv. Marshallovým plánom. Bývalý náčelník generálneho štábu americkej armády počas druhej svetovej vojny sa stal medzičasom ministrom zahraničných vecí v Spojených štátoch a v rámci Trumanovej doktríny prišiel aj s ideou povojnovej rekonštrukcie Európy. Takže Američania ponúkli veľký finančný balík, keďže ako krajina neboli toľko poškodení vojnou. A ten balík mal slúžiť na rekonštrukciu týchto krajín, na rýchle pozdvihnutie úrovne, aby proste ľudia znovu dostali prácu, aby mali zdroj obživy, aby mohli zrekonštruovať svoje obydlie, aby sa mohli obnoviť tie rozbité mestá a obce v rámci Európy. Tá ponuka bola pre celú Európu, ale v tej dobe už úradoval Stalin, takže len tak pre zaujímavosť. Poľská republika tá natvrdo bola donútená, už tam bola komunistická dočasná vláda. Táto rovno odmietla, aj keď pôvodne povedali, že to chcú. Ale Československo malo takisto túto ponuku a v podstate aj prejavilo záujem o účasť v tomto projekte povojnovej obnovy. Ale potom si povolal Stalin našich predstaviteľov do Moskvy. Bol tam náš minister zahraničných vecí Masaryk v Moskve a dostali jasnú úlohu, že nemôžeme prijať tento Marshallov plán. Medzi tým sa udial februárový prevrat komunistický v roku 1948 a ten príbeh skončil. Ale tým pádom začala západná Európa sa rýchlejšie rekonštruovať, obnovovať
Bol tam rozdielný uhol pohľadu v tom, že Sovieti chceli čo najviac reparácií z Nemecka. To znamená, aby Nemci zaplatili tie povojnové škody, ale takéto niečo bolo príčinou vzniku druhej svetovej vojny, lebo vlastne Nemci mali veľké reparácie po prvej svetovej vojne a na konci to viedlo k radikalizácii nemeckej populácie a na vrchol moci sa dostali práve títo radikáli, ktorí vlastne znovu začali militarizovať Nemecko. Preto Západ išiel na to inak a snažil sa vlastne pomôcť tým Nemcom mať ich pod kontrolou, ale pomôcť im takisto hospodársky sa postaviť na nohy, aby tí ľudia proste nestrádali, lebo ľudia, ktorí sú hladní, na konci sú zúfali a potom podľa hociakej ideológii. Takže ten základný rozpor v tej studenej vojne bol, že Sovieti jednak si chceli vytvoriť svoju nárazníkovú zónu, ale zároveň tvrdo presadzovali komunistickú ideológiu vo všetkých krajinách a nielen v tej svojej sfére vplyvu, ale vlastne všade inde. Na druhej strane Západ sa snažil kontrovať tomu tou rýchlou povojnovou obnovou a toto vadilo Sovietom ešte viac. Symbolem nebo dokonce předzvěstí dělení Evropy byl po válce Berlín. Tak z jakého důvodu je zrovna Berlín důležitým městem, které sehrálo roli během utváření celkové aliance? Tak Berlín byl vlastně počas celé doby existence aliance za studené vojny až do toho roku 1989 takým neuralgickým bodem. Už keď byla Jalská konferencia, tak se vtedy ty spojenecké mocnosti, Spojené královstvo a Spojené štáty a Sovietský zväz dohodli, že po vojne bude, keď porazia tých Nemcov alebo fašistické Nemecko, takže ho rozdelia na okupačné zóny, lebo úlohou bolo denacifikovať, demilitarizovať, potrestať vojnových zločincov a zabezpečiť mier v Európe. No tak sa dohodli, že vytvoria okupačné zóny. To sa dohodli už vo februári 1945, keď už to vyzeralo, že asi vyhrajú a že naozaj dosiahnu tie ciele tej aliancie protifašistickej veľkej. A rozdelili Nemecko na 4 sektory. Berlín bolo ale hlavné mesto, bolo to veľké mesto, mnohomilionové, tak sa dohodli už vtedy, že Berlín, hoci padá do tej sovietskej zóny, lebo on patril vlastne ako keby do okupačnej zóny v Sovietskom zväze, takže tam sa rozdelí Berlín, sa bude spravovať takisto spoločne týmito 4 krajinami. Lebo medzi tým pribudlo k tomu Francúzsko, ktoré síce nebolo účastníkom tých konferencií, ale po vojne mu bol uznaný taký status, že vlastne zriadovalo aj Francúzsko okupačnú zónu v Nemecku. No a vlastne ten problém nastal, že na počiatku tie krajiny spoločne riadili Nemecko. To znamená, aj keď mal každý svoj sektor, existoval nejaký spoločný koordinačný výbor pre okupáciu. Ten riadil celé tie sektory veľké v Nemecku a riadil aj v Berlíne. No len Západ mal inú predstavu, ako by sa malo Nemecko vyvíjať po vojne. Západ chcel, aby sa tam obnovila ekonomika a Sovietský zväz sa viacej sústreďoval iba na tie reparácie. Skrátka, vyťažiť akoby za odplatu a za trest od tých Nemcov čo najviac. Takže dohoda bola, že Sovieti si môžu zobrať zo svojej zóny, čo uznajú za vhodné, a že zo západnej zóny si ešte môžu zobrať 10% toho majetku, ktorý tam ešte po vojne zostal, alebo nejakých aktív, ktoré by mohli nejakým spôsobom speňažiť alebo použiť na rekonštrukciu vojnou poškodeného Sovietského zväzu. Okrem toho sa ale už spojenci potom dohodli, že začnú rekonštruovať to Nemecko. Najprv Američania a Veľká Británia zlúčili svoje zóny. Vznikla tzv. Bizónia. Dobre to znie, lebo to je dvojzóna, kde vlastne chceli zaviesť aj nejakú spoločnú menu, lebo vy v tej krajine, a keď je to okupované, potrebujete niečím platiť, potrebujete, aby prebiehal bežný život. Chceli zaviesť teda západo-nemeckú marku. Na to Sovieti reagovali veľmi podráždene, nakoniec sa zlúčili všetky tie tieto zóny, to znamená aj francúzska, a naozaj sa vytvorila neskôr Federálna republika Nemecko. Zatiaľ, čo Sovieti prvý raz, ako sa dopočuli, že chcú tie západné krajiny zaviesť spoločnú menu v tých svojich okupačných zónach, tak urobili tzv. Blokádu Berlína. A to bol vlastne moment, kedy krátko po druhej svetovej vojne hrozila tretia svetová vojna. Rusi mali, alebo Sovieti mali vtedy veľké množstvo vojska, aj v Nemecku, aj v Európe. A urobili to, že zablokovali tie západné zóny Berlína, kde zostalo 2,5 milióna ľudí,
ktorí zostali v podstate bez zásobovania, lebo tí ľudia boli odkázaní na zásobovanie z tej západnej okupačnej zóny Nemecka a boli ale akoby taký ostrovček uprostred tej sovietskej zóny. A Rusi zablokovali všetky pozemné, ale aj na riekach, železničné, cestné koridory, všetky možné spojenia a úplne odizolovali. Vlastne by tam vyhľadovali tých ľudí. Ale vtedy spojenci využili to, že bola dohoda už pred koncom vojny, že budú mať 3 vzdušné koridory, také úzké pásy vo vzduchu, 20 mil široké, zhruba 30 km široké, ktoré, kde by Rusi, keby zostrelili to lietadlo nejaké spojenecké, tak by došlo k tej tretej svetovej vojne. Západní spojenci to vtedy riskli a vlastne spravili doteraz najväčšiu leteckú operáciu v dejinách, lebo vlastne 2,5 milióna tón tovaru, nejakých 70 tisíc letov tam každú minútu pristávalo v západnom Berlíne lietadlo, lebo to bola vlastne jediná možnosť, ako odtiaľ evakuovať aj chorých, akých bolo treba liečiť, ale voziť im lieky, potraviny, palivo, aby tí ľudia v zime prežili. Takže celá táto operácia trvala skoro rok. Potom v roku 1949 Sovieti nakoniec od tejto blokády upustili. Myslíte si, že právě vznik NATO napomohl k postupnému zlepšení jednak situace v Berlíně, ale obecně situace ve všech zemích Evropy? Minimálně těch západních určitě, lebo to na ty, které se staly členskými krajinami NATO. Ono je to širší souvislost, lebo už jsem to naznačil, existovala nějaká západoevropská unie, existovalo spoločenstvo, začali sa vytvárať západné spoločenstva. Jedným z nich bolo aj spoločenstvo uhlia a ocele. A to bola ekonomická spolupráca. Na to bolo viac zamerané na tú vojenskú obranu, ale zabezpečilo základnú stabilitu. Tam, kde je bezpečnosť, tak ľudia investujú peniaze, môžu stavať fabriky a neboja sa, že zajtra im ich vojna zničí alebo že tam prídu cudzie vojska a všetko to tam zoberú. Takže celkovo áno, ten Západ začal prosperovať a prospelo k tomu aj práve ten spomínaný Marshallov plán. Takže vlastne tu boli integrácia v rámci tej západnej Európy, že sa dávali viacej dokopy, vytvárali európske spoločenstvá, politicky sa zbližovali, vojenský dážnik, keďže nemali tie európske krajiny dostatočnú Európu obranu, tak v tom okamžiku tá Európa potrebovala vonkajšiu pomoc a Spojené štáty, keďže nemohli tam nasadiť alebo nechceli tam nasadiť toľko vojsk, tak tedy už ale boli jadrovou mocnosťou dokonca chvíľu na začiatku vzniku alebo krátko po vzniku NATO boli jedinou jadrovou mocnosťou, tak Spojené štáty vlastne poskytovali niečo ako jadrový dážnik pre tú Európu. No a k tomu samozrejme bol ten rozsiahlý rozvoj cez Marshallov plán na tie európske spoločenstvá. A tie krajiny si pomohli a vlastne tam sa začali tie nožnice otvárať. Napríklad Československo bolo v prvej desiatke najvyspelejších krajín sveta, ale tým, že neprijalo Marshallov plán, tým, že sme zostali ako keby za tou železnou oponou, ktorú Sovieti zatiahli na hraniciach tej svojej sféry vplyvu, tak a nedovolovali veľký kontakt s tými západnými krajinami, tak vlastne Československo sa ocitlo v úplne inej ekonomickej zóne a postupne sa prepadalo a vlastne v roku 89 už sme boli na 47. mieste vo svete. Jak je možné, že ze spojenců vítězů druhé světové války se tak rychle stali nepřátelé? Protože těch spojenců spájalo na tom počátku to želanie a vôľa poraziť tú najväčšiu hrozbu. Tá najväčšia hrozba bolo nacistické Nemecko, ktoré malo svoje satelity, svojich spojencov, to boli aj fašisti v Taliansku, to boli v ďalších krajinách a Japonsko militantné, ktoré v podstate sa snažilo ovládnuť celý pacifický región. To bola tak veľká hrozba po tej devastácii, ktorú videli tie krajiny, že toto ich dokázalo udržať pokope. Ale už v tej dobe, keď sa oni stretávali, či už v Teheráne na prvej schôdzke, ale potom pri tých ďalších schôdzkach v Jalte a v Postupimi, ktorá bola krátko po vojne, tak už bolo vidieť, že tie myšlienky, tie úvahy a predstavy o povojnovom usporiadaní sveta sú iné. Takže vytvorilo sa síce, a to sa dohodlo už na druhej konferencii v Jalte v 1945 roku, že vzniknú Spojené národy. A vytvorila sa Organizácia Spojených národov, vytvorila sa Charta OSN, v rámci toho bola aj Bezpečnostná rada a Sovieti tam dostali miesto stáleho člena s právom veta. Ale už videli vtedy,
že Sovieti už v 44. roku, tam, kde oslobodzovali, že okrem slobody prinášajú aj svoje poriadky. A vlastne také to prvé varovanie bolo, že hneď aj Polsko, keď obsadili, dosadili tam opäť komunistickú moc a tie západné krajiny sa vlastne veľmi báli toho, že čo bude ďalej, že tí Sovieti si vlastne presadia svoju vôľu, že vlastne využívajú tú vojnu, že celé to spojenectvo bolo založené na spoločnom odpore proti totalite. Fašizmus bol totalitný režim, ktorý proste likvidoval všetkých, ktorí boli iní, ktorí nevyhovovali tomu režimu a likvidoval ich skutočne fyzicky. Proste posielali ľudí do koncentráku úplne nevinných nezmyselne, vyhľadzovali celé národy. A toto bola vôľa, že toto porazíme a nastolíme nejaký bezpečnejší, demokratickejší svet, lepšie pomery v Európe, no ale zrazu Sovietský zväz začal nastolovať svoju diktatúru. Tým pádom aj veľmi rýchlo vypávali na povrch tie pôvodné obavy z toho Sovietského zväzu vlastne na tom začiatku druhej svetovej vojny. To bol aj Sovietský zväz, ktorý zautočil na Polsko 17 dní po tom, čo prepadlo hitlerovské Nemecko Polsku a začala vlastne 1. septembra 1939 druhá svetová vojna. Takže tieto rozdiely sa veľmi rýchlo prejavili a postupne sa ďalšími udalosťami počas tej studenej vojny stupňovali. Kdo tedy založil NATO? Ja viem, že už ste to zmiňoval, ale kdybychom to ešte jednou mohli zhrnúť, kdo tedy byli ti první iniciátoři a jak se členům Bruselského paktu povedlo dotáhnout takzvaně do party Ameriku a další významné členy? Toto je veľmi dôležité a som rád, že ste sa spýtali túto otázku, lebo veľa ľudí dnes s tým odstupom času po 70 rokoch všetci si identifikujú NATO so Spojenými štátmi. Že ako keby NATO bolo iba Spojené štáty, dokonca počúvam také medzi ľuďmi. A NATO napadlo Irak. Nie, v roku 2003 tam bola koalícia medzinárodných síl pod velením Spojených štátov, ale to nebola operácia NATO. NATO vzniklo práve z toho pôvodného popudu, že najprv bola dohoda Británie a Francie. Potom sa k tomu pridali tie tri krajiny Beneluxu, ale Briti stále videli, že tie európske krajiny sa nedokážu sami brániť a snažili sa získať Spojené štáty, takže prebiehali zhruba pol roka také konzultácie v tichosti, v tajnosti a nakoniec sa podarilo, predovšetkým vďaka pôsobeniu Veľkej Británie a ich ministra zahraničných vecí Bevina, ktorý povedal vtedy takú ideu, že potrebujeme založiť také spoločenstvo, ktoré bude držať Američanov v Európe, Sovietov mimo západnú Európu a Nemcov dole. A vlastne to bola taká tá pôvodná idea NATO, takže nakoniec sa podarilo zobrať ten pôvodný Bruselský pakt. To bolo tých 5 krajín, Francie, Spojené kráľovstvo, Belgicko, Holandsko, Luxembursko. K tomu pribudli zo Severnej Ameriky Spojené štáty a Kanada. A okrem toho tam pribudli Dánsko, Norsko, Island, ktorý je malý ostrovný štát, nemal veľkú armádu, a Portugalsko a Taliansko. Nemecko, Španielsko, tie zostali mimo. To znamená, prvotný blok NATO bolo 12 krajín, ktoré sa zaviazali, že sa budú spoločne brániť, že budú spoločne konzultovať, budú budovať spoločne obranné spôsobilosti a budú zároveň aj budovať spoločné demokratické inštitúcie a chrániť demokraciu vo svojich krajinách. V tých Spojených štátoch to nebolo také jednoduché, lebo boli tam takí ľudia, ktorí tomu fandili, ale na druhej strane pre Spojené štáty Atlantik vždy slúžil ako taká ochranná bariéra, lebo oni po tom svojom vzniku, alebo keď bojovali o svoju nezávislosť, tak vždy tá hrozba pre nich prichádzala cez Atlantik a Atlantik bol dobrý obranný val pre nich. Ale keď videli, že hrozí, že celá Európa môže padnúť pod tou sovietskou vlajkou, no tak sa nakoniec nechali presvedčiť, ale bolo to aj dlhá diskusia. Dokonca keď sa podpísala dohoda, alebo tá Severoatlantická zmluva, tak potom sa prerokovávala v kongrese a 2 týždne bola veľmi ostrá diskusia v kongrese Spojených štátov, kde
Vandenberg, to je někdy vo filmoch to vidí diváci, že je Vandenbergova základňa letecká. Vandenberg byl právě taký zástupca, který velmi propagoval, aby se Spojené státy angažovali v Evropě, lebo v Americe to se málo ví, dlouhodobo politicky vždy prevládali tzv. Izolacionisti. To byli ti, kteří se chceli izolovat, kteří hovorili, že jsme mezi Pacifikom a Atlantikom a my v podstatě se budeme angažovat len na západnej hemisfére. A toto byla prvá taká dohoda, která přitáhla naspäť Spojené státy vlastně na východnú pologulu, na východnú hemisféru. Takže to byl ten začátek. No a v roku 52 přistoupily další dvě krajiny, a to bylo Turecko a Grécko, kde už v tom 47. roku, krátko po vojně, v Grécku byla občanská vojna, v Turecku byl pokus o komunistický převrat tiež, to znamená, velmi rychle tam rástly komunistické hnutia. Sovětský zväz si dokonce nárokoval na dvě turecké provincie, které chcel začlenit do svojho územia. Takže nakoniec sa rozhodlo, že aj tieto dve krajiny boli prijaté do aliancie a potom vlastne dlho sa tá aliancia nerozširovala a potom bolo prijaté Španielsko v roku 1982. No a potom už je tá novšia história, ku ktorej sa možno vrátime. Jak pevné podľa vás byly vztahy mezi jednotlivými členskými zeměmi v rámci NATO v době jejího vzniku? A liší se to teď nějak od současnosti? NATO je organizácia, která vznikla jako politický projekt pro spoločnú obranu. Najprv to byla len dohoda, která zavezovala tie krajiny, že sa budú v prípade napadnutia všetci spoločne brániť. Potom sa z toho vytvorila aj organizácia, to znamená nejaké permanentné zastupiteľstvo tej organizácie, nejaké štruktúry sa vytvorili, vytvorili sa mechanizmy, ako bude tá zmluva realizovaná. Ale bolo to vždy spoločenstvo slobodných demokratických krajín. To znamená, tie krajiny, keď vstupovali do tej aliancie, a platí to dodnes, tak rozhodujú sa slobodne, z vlastnej vôle, neboli ani dotlačení do tej aliancie, ale oni sami chceli. A Európania mali veľký záujem na to, aby práve prišli aj tie Spojené štáty, lebo mali to, čo oni nemali. Mali proste tú vojenskú silu, ktoré tie krajiny nemali. A aliancia vždy rozhodovala, aj keď tí Američania boli veľký silný hráč v tej aliancii, aliancia vždy rozhodovala konsenzom. To znamená, aj ten najmenší štát, napríklad Island, môže zablokovať akúkoľvek operáciu aliancie, a to nemá jediného vojaka, lebo Island je jediná členská krajina NATO, ktorá nemá vojakov, ktorá je vlastne chránená len cudzími vojakmi. Vzťahy samozrejme takýchto slobodných krajín sú také, že niekedy sú tesnejšie a niekedy sú voľnejšie podľa toho, že či prevláda tá hrozba vonkajšia, alebo prevládajú národné záujmy. Ale vždy v takých tých krízových okamžikoch tie krajiny sa vždy vedeli zomknúť, držali pokope a dokonca dokázali utlmiť aj také tie narastajúce konflikty medzi svojimi krajinami. Konec koncov hrozil aj konflikt medzi Tureckom a Gréckom a keby neboli v NATO tieto krajiny, tak tá vojna vypukla ostrá. Podarilo sa to práve vďaka tomu členstvu v aliancii utlmiť aj také tie animozity medzi tými krajinami a vlastne zabránilo sa tejto vojne. Ale samozrejme boli aj pnutia. Napríklad, keď sa rozširovalo NATO o Nemecko, tak stále mnohí tí západní spojenci sa toho báli, že znovu vlastne dovolíme Nemcom mať armádu, ale vtedy sa potom dohodol aj ten mechanizmus, že Nemci mali síce veľkú armádu, lebo Nemecko bolo predsa len veľká krajina. A Sovietský zväz mal v tej strednej Európe veľmi veľké množstvo vojska, veľkú silu a ten západ nemal dostatok jednotiek, ktoré by v prípade agresie Sovietov dokázali túto agresiu zastaviť. Takže sa počítalo s tým, že Nemecko musí prispieť tej obrane, ale bolo to tak, že tie spojenecké vojska potom boli aj v Nemecku, a len tak pre informáciu, na konci studenej vojny bolo len na území Nemecka 900 000 vojakov. Ale z toho 450 000 bolo spojeneckých. Zo 6 krajín, vlastne z Kanady, Spojených štátov, z Veľkej Británie, z Francúzska, z Holandska, z Belgicka. Ja keď som nastupoval ako veliteľ, alebo náčelník jednoho zo štábov v Heidelbergu v roku 2004,
tak to bolo akorát po ďalšom kole reorganizácie štruktúr NATO, ale ešte tam slúžili dôstojníci. Aj môj asistent bol belgický vojak, ktorý vlastne nikdy neslúžil v Belgicku. On už ako vojak povinnej služby, alebo základiak, vojak základnej služby, nastúpil do posádky v Nemecku. Tam odslúžil, našiel si tam partnerku, zostal žiť v tom Belgicku, slúžil v belgickej armáde, tá v Nemecku, slúžil v belgickej armáde, ale vlastne na konci slúžil potom na spojeneckom veliteľstve v rámci Nemecka, ale stále nosil belgickú uniformu. V Sinsheime, čo bolo kúsok od Heidelbergu, je tam také veľké technické múzeum dnes, tak tam bolo vlastne veliteľstvo divízie pre poslucháčov a divákov. To máte zhruba 14-15 tisíc vojakov. Boli veliteľstva britských jednotiek, ešte keď ja som nastupoval do toho Heidelbergu. Ale už to bolo veľmi výrazne redukované a vlastne potom v priebehu môjho pobytu sa aj posledné britské základne z Nemecka stiahli. Takže tie vzťahy medzi tými členskými krajinami boli také, že dôveruj, ale preveruj. To znamená, na Nemecko sa pozerali dlho s takou tou, nie že nedôverou, ale s takouto opatrnosťou, že potrebujeme ich a na druhej strane musíme si dávať pozor, aby to Nemecko znovu nevyrástlo na príliš silný blok. Samozrejme, ten vývoj potvrdil, že Nemecko sa plne integrovalo. Dnes je vlastne základným pilierom stability a bezpečnosti v Európe a ekonomickej prosperity. A vlastne vďaka vyrovnaniu sa vzťahov medzi Francúzmi a Nemcami, ktoré tradične boli vždy napäté, tak vlastne tu máme Európsku úniu. Lebo to bol vlastne ten veľký deal medzi Francúzskom a Nemeckom, že Nemecko sa integrovalo, že ho nevytiesnili tie krajiny ako po prvej svetovej vojne. Toto pomohlo. Samozrejme, z času na čas sa objavujú také roztržky, napríklad medzi Tureckom. Predsa len leží v inej časti toho priestoru, je už na Blízkom východe, čiastočne má iné výzvy, má iné úhly pohľadu na veci, ale vo všeobecnosti platí, že táto aliancia je najúspešnejšia, najsilnejšia aliancia, ktorá tu kedy bola. A vlastne viac ako 70 rokov drží bezpečnosť a mier v Európe, práve vďaka tomu, že vždy v tých ťažkých chvíľach prevládne ten spoločný záujem. A to vidíme aj teraz počas toho konfliktu na Ukrajine, že držíme pohromade, prichádzajú na Slovensko, prichádzajú do Pobaltia, do všetkých tých krajín, ktoré sú na východných hraniciach aliancie, spojenickí vojaci, vaši českí vojaci spolu so slovinskými, s americkými, s nemeckými, s holandskými slúžia na Slovensku a robia tzv. Predsunutú prítomnosť. Takže tu vlastne sa naplnila tá pôvodná myšlienka po druhej svetovej vojne, že nespraviť jednotný štát európsky, ale politicky zjednotiť tú Európu, že aby sme sa k sebe správali priateľskejšie, aby sme sa správali ako spojenci, spolupracovali, a to aj hospodársky, politicky, kultúrne. Vlastne dnes môžeme slobodne všetci cestovať, môžeme slobodne pracovať. Když se vrátíme ještě do minulosti, tak některé události měly na vývoj na to velký vliv a jednou z nich je válka v Koreji. Jak tedy tahle válka ovlivnila rozvoj a aliance? Úplně zásadně, lebo keď NATO vznikalo, keď sa robil Marshallov plán, to bolo pre obnovu. Ale keď NATO vzniklo, tak vznikalo práve už preto, lebo cítili tú sovietskú hrozbu, že ten komunizmus má aj dosť silnú armádu a že má aj tú schopnosť a vôľu sa presadzovať. Presadili sa v tej svojej okupačnej zóne, ale zároveň vykonávali takú odvratnú činnosť, podporovali tie komunistické hnutia, už som to spomínal, v Taliansku, Francúzsku. No ale na začiatku to bola vlastne len zmluva. To znamená, bol to nejaký pakt, tak ako boli aj pred druhou svetovou vojnou, veď koniec koncov aj Polsko malo s Britániou a s Franciou alebo s Francúzskom malo svoj pakt. Československo malo takúto dohodu. No ale to je len dohoda, ktorá hovorí, že keď sa niečo stane, tak sa zídeme a začneme niečo konať. No ale v Kórii sa ukázalo, že komunistická Severná Kórea prepadla Južnú Kóreu. Zasadala hneď Bezpečnostná rada OSN a všetci, to znamená vrátane aj Číny, aj vrátane Sovietského zväzu, jednomyselne prijali rezolúciu proti tejto agresii, no ale Severná Kórea pokračovala vojensky ďalej, takže nakoniec sa vytvorili tzv. Vojska OSN, boli pod nejakým spoločným velením, medzi tým Spojené štáty velili týmto vojskám, potom tam zvyšovali svoju prítomnosť,
Ale to bol signál, že nestačí mať len nejakú papierovú dohodu, lebo to bola len zmluva. Ale že z tej zmluvy treba spraviť organizáciu. Preto aj ten názov, to NATO je North Atlantic Treaty Organization. Je to organizácia Severoatlantickej zmluvy. Takže v roku 1950 sa začalo uvažovať o tom, že musíme vytvoriť niečo permanentné stále. Takže sa vytvorilo takzvané vrchné veliteľstvo spojeneckých síl v Európe. Prvým SACEUR-om, to znamená vrchným veliteľom spojeneckých síl v Európe, sa stal Dwight Eisenhower, ktorý potom v roku 1952 odstúpil z tejto funkcie a išiel kandidovať na prezidenta. Vyhral, stal sa prezidentom Spojených štátov. No a vlastne na Lisabonskom samite v 52. roku sa zároveň dohodli, že vytvoria aj stále politické štruktúry, stály organizačný štáb, to, čo sa dneska volá medzinárodný štáb alebo medzinárodné veliteľstvo alebo riadenie NATO. A vytvorila sa stála funkcia generálneho tajomníka NATO, tak a tu prevzal britský Lord Ismail, to bol prvý generálny tajomník NATO. A vlastne začali sa budovať také štruktúry, aby keby došlo k tej vojne alebo nejakej bezprostrednej hrozbe vojny, aby my sme nezačali premýšľať, že kto bude veliť, odkiaľ zoberieme štáby, odkiaľ zoberieme vojska. A vytvorila sa tzv. NATO Command Structure, veliteľská štruktúra NATO. To znamená hlavné veliteľstvo, to bolo to vrchné veliteľstvo Aliancie, bolo do roku 66 vo Francúzsku pri Paríži. A v Bruseli potom sa nakoniec vytvorila centrála NATO, tá takisto prešla z Francúzska. Lebo Francúzi v 66. roku opustili vojenské štruktúry Aliancie, zostali len ako člen NATO, ale nesúčastnili sa tých štábov. No a medzi tým sa vlastne vybudovali rôzne veliteľstvá Aliancie. Ja som slúžil 7 rokov v takýchto veliteľstvách vlastne. Do toho Heidelbergu som išiel. To veliteľstvo sa niekoľkokrát menilo. Raz to bolo veliteľstvo strednej skupiny vojsk v Európe, potom to bolo veliteľstvo spoločných síl regionálne pre centrálnu Európu. Ja keď som tam prišiel, tak sa to zmenilo na veliteľstvo pozemných síl. Takýchto veliteľstiev bolo viacero. Nakoniec potom som slúžil v Poľsku napríklad, kde po tom, čo boli prijaté už tie krajiny bývalého východného bloku, tak vlastne v Poľsku zostalo jediné, alebo sa vytvorilo jediné veliteľstvo Aliancie, ktoré bolo v tom východnom bloku. Mal som tú čest uveliť. Pojďme se ještě pobavit o hlavních rozdílech mezi NATO a Varšavskou smlouvou. Tak jaké rozdíly byly například v oblasti válečných doktrín? Tie vojnové doktríny, treba povedať, že keď bola tá studená vojna, jedni sa báli druhých. Vzniklo NATO a potom, čo bolo Sovietský zväz, on mal dostatočnú vojenskú silu v tej Európe, ale potreboval aj nejakú medzinárodnú legitimitu. Lepšie to vyzerá, keď to nie je jedna krajina, keď to nie je len ten Sovietský zväz a nejaké satelitné štáty, ktoré nie sú akoby slobodné. Takže aby to dobre vyzeralo aj propagandisticky, tak vytvoril Sovietský zväz v roku 55 Varšavskú zmluvu, kde vlastne viac menej prinútil tie krajiny ako Československo, Polsko, Nemeckú demokratickú republiku v tej dobe, Rumunsko, Bulharsko, Maďarsko a Albánsko, ktoré vytvorili Varšavskú zmluvu. Tá doktrína sa menila časom, ale vždy to vychádzalo z toho, že jedna strana sa snažila zabrániť tej invázii druhej strany, boli navzájom aj veľmi podozrievavé, ale reálne Varšavská zmluva stále bola poznačená tým vplyvom Sovietskeho zväzu, lebo zatiaľ, čo západná Európa a NATO ako celok, vždy boli obranný pakt a vždy sa starali len o spoločnú kolektívnu obranu. Nikdy tam nebolo nejaké donucovanie tých krajín, že nesmia opustiť ten blok alebo nejakým spôsobom zmena politického režimu v tej krajine. Takže to Sovietský zväz využíval túto Varšavskú zmluvu aj na tzv. Vnútornú úlohu, obranu tzv. Vtedy sa to tak volalo socialistického tábora a vlastne keď sa začali už v 53. roku búriť nemeckí robotníci v NDR, tak tam poslali Sovieti svoje vojska, lebo ešte neexistovala Varšavská zmluva. Ale už v 68. prišli sovietské vojska do Československa, ale aby nevyzerali tak blbo, že prichádzajú len tie sovietské vojska, no tak prišli vojska Varšavskej zmluvy. Skrátka, tá Varšavská zmluva slúžila aj ako nástroj na udržanie toho ideologického režimu. Dá se říct, kterému tomu uskupení se lépe dařilo ve zbrojení a vývoji zbraní?
to jsou také vlny, lebo já jsem to naznačil už, ta samotná příčina vzniku na to byla, že Evropa nebyla tak vyzbrojená a tak vojensky silná, jako byl Sovětský zväz. A Sovětský zväz vlastně neodzbrojil po skončení té druhé světové vojny a udržiaval si ty velké armády, které mal vlastně počas vedení vojny, len čiastočně demobilizoval některých těch vojáků, takže mal velkou konvenčnou prevahu. No ale Spojené štáty jako člen NATO mali do roku 49 monopol na atomové zbraně. Takže boli různé fázy a vznikly aj z toho tzv. Preteky v zbrojení, preteky v nukleárnom zbrojení, keď sa snažila jedna aj druhá strana technologicky prekonať toho protivníka. Zpočiatku mali tú konvenčnú prevahu, to znamená v klasických zbraniach, v tankoch, v lietadlách, v počte vojakov, mal ten východný blok prevahu. A dokonca až tak výraznú, že ten západný blok vlastne mal prvú doktrínu, ktorú na to malo, malo doktrínu masívnej jadrovej odvety. To znamená, že akýkoľvek útok, ktorý bude na nás, odpovieme jadrovými zbraňami, pretože nemáme dosť konvenčných síl a bez ohľadu na to, či ten protivník ich použije ako prvý, lebo nie my ich použijeme, pretože to je jediná možnosť ako odradiť, odstrašiť toho agresora, aby si ten východný blok nedovolil napadnúť tie západné štáty. V 50. rokoch začali tie krajiny vyvíjať balistické rakety. Aby tie atomové zbrane nemuseli ísť len lietadlami, ale išli rýchlejším prostriedkom, ktorým boli balistické rakety. No a prišla taký zlom. Ak si dobre pamätám, 4. októbra 1957 Sovieti vypustili Sputnik na obežnú dráhu. No to chystali aj Američania, neskôr sa im to o pár mesiacov podarilo, ale vlastne pre ten západný svet to bolo veľké varovanie, lebo jedni a druhí mali najprv rakety nejakého stredného dosahu, z niekoľko 100 kilometrov, potom mali väčšieho dosahu, to už bolo niekoľko tisíc kilometrov, ale vlastne tým, že Sovieti dokázali vypustiť Sputnik na obežnú dráhu, tak demonstrovali schopnosť, že oni vlastne môžu zasiahnuť raketami akékoľvek miesto na Zemi. Vznikla dokonca aj taká doba, že sa hovorilo, a bolo to veľká téma vo voľbách, keď prezident Kennedy bol zvolený, že takzvaný, on sa to po anglicky sa to povie, že missile gap, alebo že nedostatok, alebo prázdno, ako v raketách, že majú nedostatok títo západní spojenci rakiet oproti Sovietom. Začalo sa rýchlo zbrojiť, začali preteky nielen v tej nukleárnej oblasti, ale aj preteky vo vesmíre. Sovieti boli na začiatku prví, mali náskok. Spojené štáty tým pádom vtedy ústami prezidenta Kennedyho vyhlásili zámer, že dostaneme človeka na mesiac do konca 60. rokov. To sa im podarilo. Samozrejme zase pre Sovietov to bola informácia, keď videli pristávať Američanov na mesiaci, že musia mať iné technológie, napríklad na to, aby ste uriadili tie lode, aby mohli pristáť na mesiaci, potrebujete nejakú výpočtovú techniku. V tej dobe to nebolo, ako máme dneska v smartfónoch alebo v tých veľkých počítačoch. V tej dobe boli veľké elektronové počítače, veľké, jak toto štúdio, a nevedelo to vypočítať ani to, čo malá kalkulačka. Takže keby sa použila klasická technológia do toho pristávacieho modulu na mesiac, tak by nedokázali vlastne to ani vmestiť do tej rakety, do toho modulu, že by ten počítač bol taký veľký. Vtedy pochopili aj Sovieti, že v tej elektronike im znovu zase uteká ten západ, lebo predsa len tam už boli použité prvé integrované obvody. Byla v historii nejaký moment, nejaká situace, kdy jak západ, tak východ mezi sebou nesoupeřili, byli naprosto v míru? Naprosto v míru, tak oni vlastne, tá studená vojna bola preto studená, lebo boli proti sebe dva veľké bloky, ale keďže vedeli, že majú v tom vrchole, mali Spojené štáty 30 tisíc jadrových hlavic a Sovietský zväz mal 40 tisíc jadrových hlavic. To bolo tzv. Garantované vzájomné sebazničenie. Takže keby použil niekto tie jadrové zbranie, tak dojde k totálnemu zničeniu. Takže bolo jasné, že nemali záujem ísť do priamej konfrontácie. No a na druhej strane vznikali tzv. Proxy vojny, zástupné vojny. Takže tá korejská vojna, to bola taká prvá ešte náznak zástupnej vojny, tam sa nedá povedať, že by to priamo Sovieti, komunisti to organizovali, ale neboli to priamo Sovieti. No ale potom prišli ďalšie konflikty a vlastne, či to bol Vietnam, či to bol Afganistán, to všetko boli zástupné konflikty, kde vlastne títo súperi cez tretie krajiny
cez nejaké regionálne konflikty aj na iných kontinentoch spolu zúperili a každý podporoval niektorú tú stranu a vlastne takto dochádzalo k konfrontácii. Tie preteky v zbrojenie na konci skončili tým, že Sovietský zväz to neudržal, ani celý ten východný blok Sovietský zväz ekonomicky skolaboval, predsa len ten západ bol už v tej dobe technologicky vyspelejší, lepší. Za éry prezidenta Reagana v 80. rokoch ten prišiel s tou myšlienkou, že uzbrojí proste Sovietský zväz, začal s tzv. Strategickou obranou iniciatívou hviezdné války, sa tomu hovorilo vtedy. A vlastne to bol ten moment, kedy už tí Sovieti pochopili, že nedokážu vlastne tomu vyspelejšiemu a ekonomicky silnejšiemu západnému svetu čeliť. Ale tie vlny boli rôzne, v priamej konfrontácii ešte raz neboli, ale napríklad najvážnejšia kríza bola, tých kríz bolo viacero, ale najvážnejšia bola tzv. Kubánska kríza, keď Fidel Castro pozval sovietske vojska na svoje územie, aby zabránil možnej okupácii a zvrhnutiu toho jeho režimu, ktorý nastolil on po povstaní na Kube, tak americké výzvedné lietadlá zistili, že vlastne Sovieti inštalujú balistické rakety, odpaľovacie zariadenia priamo na Kube. No a to znamenalo, to boli stredného dosahu, neboli to tie medzikontinentálne, ale to znamenalo, že tie rakety v priebehu pár minút môžu zasiahnuť všetky mesta na východnom pobreží Spojených štátov. Samozrejme, tá kríza bola veľmi, veľmi taká silná. Svet bol na pokraji tej tretej svetovej vojny, ale podarilo sa to urovnať. Ale reálne nikdy sa nedostali do priamej konfrontácie. Jak fungovali závody ve zbrojení? Naznačil som to už trochu, že každá strana sa snažila získať nejakú prevahu. Sovieti na počiatku mali prevahu v konvenčných zbraniach, Spojené štáty mali monopol na jadrové zbranie. No ale v 49. Sovieti vyskúšali svoju prvú atomovú bombu. V 53. myslím, Spojené štáty vyskúšali vodíkovú bombu, ktorá bola mnohonásobne silnejšia. Na to reagovali o rok neskôr, už mali Sovieti tú istú technológiu. Takže začali sa tie preťaky v tom, že kto bude mať viacej hlavíc a aké bude mať nosiče. Tá studená vojna v podstate mala také tri fázy. Bola taká tá najťažšia studená vojna, bola od 48. roku do 53., ale reálne do tých 60. rokov, keď dosiahli tzv. Paritu. Vtedy sa zistilo, že akokoľvek budeme zvyšovať to zbrojenie, tak máme toľko hlavíc, že dokážeme zničiť ten svet. Nedokáže ani jedna strana zasadiť taký úder, že by odzbrojila tzv. Tú druhú stranu. A vtedy došla aj éra tzv. Uvoľňovania, napätia, alebo détente, sa tomu hovorí po francúzsky, ale détente. Ale bolo to uvoľňovanie napätia, to obdobie, ako keby skončila tá studená vojna. Vtedy sa povedali, že dobre, keďže sa vieme navzájom zničiť, ale nevieme nikto vyhrať, nemá zmysel pokračovať v ďalšej eskalácii. Začali sa zlepšovať aj hospodárske vzťahy medzi Východom a Západom. Tie režimy sa mierne uvoľnili. Samozrejme, medzi tým bol 68., kedy vlastne až to uvoľňovanie také veľké Sovieti nedovolili a vlastne potlačili tú praskú jar v Československu, ale predsa len ten režim bol voľnejší. Pomohlo tomu aj napríklad to, že komunistický blok sa rozčlenil. Že v 60. roku došlo k veľkej roztržke medzi Sovietským zväzom a Čínou a vlastne dve najväčšie komunistické krajiny sa ako keby pohádali. A vlastne Čína už nebola v tom jednotnom bloku so Sovietským zväzom, čo nahrávalo Západu a vlastne prezident Nixon bol aj prvý, ktorý vlastne dojednal pomerne dobré vzťahy s komunistickou Čínou ako protiváhu aj tomu Sovietskému zväzu. Takže bolo také obdobie, kedy bol relatívne pokoj, uvoľňovali sa tie vzťahy. V 73. roku začali rozhovory o bezpečnosti a spolupráci v Európe. Tie vyvrcholili v 75. roku Helsinským záverečným aktom. A napríklad poslucháči možno vedia, čo bola Charta 77. Charta 77 v Československu bolo to, že títo signatári tej charty poukazovali na to, že aj tie východné krajiny, vrátane Československa, komunistického vtedy, sa zaviazali k základným slobodám a právam, rešpektovať základné slobody a práva občanov. Ten Helsinský záverečný akt sa na konci zmenil na tzv. Organizáciu pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, OBSE, so sídlom vo Viedni. Dlhodobo funguje. Takže bolo také obdobie,
kedy sa to uvoľňovalo. No ale skončila tá éra, keď bol zvolený Jim Carter za prezidenta. On sám už bol taký rezervovaný voči Sovietom, lebo videl, že ani to uvoľňovanie nespeje k nejakému zmierneniu tých pomerov v krajinách, ktoré tí Sovieti v podstate na silu zmenili na komunistické krajiny. A vyvrcholilo to v 79. roku. Na Vianoce 24. decembra 79 sovietské vojska vpadli do Afganistánu. A to bol taký posledný signál, že opäť sa ten komunistický blok rozpína a vlastne skončila tá doba ako keby uvoľňovania napätia a prišla ďalšia eskalácia, vlastne znovu sa zostrila tá studená vojna, alebo niekedy sa tomu aj hovorí, že studená vojna 2, a tá trvala vlastne až do pádu Berlínskeho múru a do rozpadu toho východného bloku. Ale to už bola doba, kedy sa do Európy dostali aj rakety stredného a krátkeho doletu. V Nemecku sa inštalovali nakoniec Pershing 2 rakety. Sovieti ale už predtým mali, lebo najprv Sovieti rozmiestnili svoje rakety SS-20 v Pobaltí, ktoré dokázali dostreliť až do západnej Európy. Keďže nereagovali na Sovieti na tie výzvy, ani pri rokovaniach neustúpili, tak nakoniec aj Spojené štáty rozmiestnili tieto rakety Pershing v západnej Európe. A vlastne to napätie bolo veľmi vysoké potom. Preto prišla aj tá obranná iniciatíva prezidenta Reagana, tie hviezdné vojny. A tam už bola jasná snaha, ten prezident Reagan vyhlásil jasné ťaženie proti tomu komunistickému bloku, ktorý nazval ríšou zla. A rozhodol sa, že proste je treba ho zatlačiť, že netreba mu ustupovať. Ale medzi tým sa zmenili aj pomery v tom východnom bloku, lebo prišla éra sovietského najprv generálneho tajomníka, neskôr prezidenta Gorbačova, kde vlastne už došla tzv. Perestrojka alebo rekonštrukcia, reforma a glasnosť, otvorenosť. Takže už aj ten komunistický režim sa začal uvoľňovať. A to už bolo ale pod tlakom tých ekonomických ťažkostí, lebo nedokázali držať krok s tým západom. Možno jedna poznámka v rámci toho uvoľňovania, čo bolo dobré asi z hľadiska jadrového zbrojenia, sa vlastne podarilo začiatkom 70. rokov dohodnúť zmluvu o strategických jadrových raketách SALT 1. Neskôr bola vynegociovaná zmluva SALT 2. Oni tie zmluvy obmedzovali celkové počty hlavic, že sa to z tých 30-40 tisíc postupne zredukovalo na zlomok toho množstva. Tímto už jsme se dostali na úplný konec našeho prvního dílu o Severoatlantické alianci. Doufám, že jste se dozvěděli o NATO něco nového a získali jste větší přehled o věcech, které dohromady stály za vznikem aliance. Děkuji vám, pane generále, že jste nám kontext vzniku NATO vysvětlil. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie a želám úspešnosť aj tomuto seriálu, ale aj všetkým poslucháčom. Seriál připravil spolek Jagello 2000 ve spolupráci se zpravodajským portálem zaměřeným na Severoatlantickou alianci a bezpečnost NATO Aktuál.cz v rámci dlouhodobého projektu Naše bezpečnost není samozřejmost.